Vyšetrovateľ Národnej jednotky boja proti nelegálnej migrácii obvinil 4 Košičanov z prevádzačstva a obchodovania s ľuďmi. Na prípade spolupracovala slovenská i anglická polícia. 2 mužov zadržali v Prešove. Tí mali mladú ženu nahovoriť na sobáš s Pakistancom v Británii. Žena bola fyzicky i sexuálne týraná. Obaja muži boli súdom vydaní na stíhanie do Británie. Ďalšieho páchateľa chytila metropolitná polícia na londýnskom letisku. 4. stíhajú na slobode. Košičanom hrozí za prevádzačstvo 8 a za obchodovanie s ľuďmi až 10-ročné väzenie. Už budúci útorok odštartuje v Košiciach maratón viac ako 60 podujatí venovaných deťom, detskej knihe a jej autorom. Počas 3 dní privíta Metropola Východu až 30 autorov, odborných lektorov a tvorcov kníh zo Slovenska i zahraničia. V rámci Dní detskej knihy, ktoré organizuje Knižnica pre mládež mesta Košice, sú pripravené autorské besedy, odborné semináre i sprievodný program s literárnym večerom či finále čitateľskej olympiády. Priemyselný park pri Veľkej Ide je pripravený na plánované sťahovanie prvého investora i ďalších záujemcov. Takmer 30 hektárový areál začali stavať v októbri minulého roka. Už čoskoro sa do Veľkej Idy nasťahuje spoločnosť vyrábajúca snímacie systémy do automobilov, ktorá zamestná viac ako 500 ľudí. O park už prejavili záujem aj ďalší investori. Vybudovanie priemyselného areálu stálo približne 5,5 milióna eur.